как celek dal po sebe hezky. Pamätám si, ako prišla Sima po ich prvom stretnutí, ako sme sa stretli. Bola celá rozžiarená, v očiach mala iskričky a ja som vtedy za pár sekúnd vedela, že tak toto bude vážne. Potvrdili ste si toto svoje spojenie v Istanbule, meste, ktoré spája dva kontinenty, rovnako ako vy ste spojili dva rodinné príbehy. Áno. Áno. Sima, prosím ťa, zober túto soľ a tak ten chlebík posolíš, ak veľmi ľúbiš už svojho pána manžela, pod na to. Fú! Výborné! Na zdravie našim mladomanželom! Výborne sa pije, keď 100 ľudí pozera. Kto prvý povedal tomu druhému, ľubím ťa. Kto z vás dvoch sa vie lepšie boskávať? Simonka, a dnes ti želám, aby si v Kristianovi našla všetko to, čo si ako malé dievčatko vysnívala, čo sme si vysnívali spolu. A tebe, Kristian, želám, aby si aj po rokoch povedal, tak túto brokoličku som si teda veľmi dobre vybral.